Však je krásny. Čo je na ňom krásne? Všetko. Namyslený čavo, kašli na ňo. A ty si bol vtedy strašne dobrý. Teraz sa na mňa pozrel. Videla si? Nina, prosím ťa. Ani sa neotočil. Keď neprišiel na rande, tak Aquaman musí byť niekto iný. Síce na rande neprišiel, ale napísal mi básničku a to je 100-krát lepšie. Kýbel? Veď ten za celý život neprečítal ani jednu knihu. Pochybujem, že by začal písať poéziu. Prečo sa na teba ani nepozrie? Tak možno, že ma nechce riešiť takto pre všetkými. Možno, že je plachý. No keď Kýbel je plachý, tak ja som kozmonaut. Ja viem, že to poslal on. A ako to môžeš vedieť? Intuícia. Čo, ty si to nikdy nezažila? Práve teraz mi moja intuícia hovorí, že tá tvoja ťa strašne klame. Mám to. Napíšem mu básničku a pošlem mu ju. Možno, že chce komunikovať týmto spôsobom. Viete čo? Dajte mi pokoj, starajte sa o seba. Ako je chceme toho Kýba vyhovoriť? Nijak. Musí na to prísť sama. Očakávam mega trapas. Aj ja. Ale očividne to inak nejde. Tvoje telo je non-stop v pohybe. No to moje sa vôbec nehýbe. Blbosť. Si moja paralýza. Ľahká. Ahoj. Čau. Čo robíš? To ti nemôžem povedať. Prečo? Pretože by si sa mi smial. Tebe? Nikdy. No, snažím sa zosmoliť báseň. A ide ti to? Vôbec mi to nejde. Ukáž. Nie, nemôžem. Prečo? Pretože včera som jednu báseň dostala a dneska sa snažím na ňu odpísať. To fakt? To je krásne. No, strašne ťažké. Pre mňa ani nie. Celkom mi to ide. A vedel by si mi s tým pomôcť? Napíšem ti báseň, ako budeš chcieť. Super, tak poďme na to. Hlavne, aby tam bol nejaký rím s menom Kýbel. Teba to stále neprešlo?